Dobrý deň všetkým, ďakujem za pozvanie. Ja sa musím na úvod ospravedlniť, že rozbijem jazykový model tejto konferencie a v podstate toto je jediný slajd v češtine, ktorý u mňa uvidíte. Ja budem hovoriť po slovensky alebo budem vám ukazovať nejaké slovenské slajdy. Ja sa možno na úvod spýtam, dvihnite ruku tí z vás, ktorí máte nejakých ambasadorov vo svojich firmách. To je len tak pre mňa. Väčšina, presne. A tohto presne som sa bál, hovoril som si, o čom ty tam budeš rozprávať, keď všetci dvihnú ruku. Tak som si nachystal druhú otázku a dnes už vieme, že je to nejakých tých 9%, ale koľký z vás naozaj tých ambasadorov využívajú na nejaké naplňanie nejakej stratégie vyššej? Už je to menej. Super. Stále mám o čom hovoriť. Paráda. Ja by som vám chcel ukázať takú našu cestu v čase. My sme s ambasadormi na Nové začali, alebo vôbec v skupine Siemi začali pred 2,5 rokmi, čiže pár mesiacov na to, ako vznikol ChatGPT. A prešli sme nejakú cestu, na tej ceste sme zažili nejaké learnings a dneska sme už vlastne vo fáze, kedy tých ambasadorov nedizajnujeme, takže sme ambasadorní version 2 a tam je práve nejaké to napojenie na tú stratégiu a to by vás možno mohlo zaujímať. Možno len na úvod nejaký ten biznisový rámec, nás asi není nutné predstavovať. My sme vlastne prémiový lokálny výrobca obsahu, prečo náš prémiový obsah zahrňa aj Voioriginal Guru, takže môžete pozrieť. Ale v podstate mediálny svet ako taký je v popredí toho, kto je ohrozený. My v podstate tým, že vyrábame nejaký prémiový obsah, budeme čeliť, alebo už čelíme obrovským rizikám spojeným s tým, že za pár rokov, možno mesiacov prémiový obsah bude vedieť vyrábať každý. Do toho ani nejdem hovoriť o nejakých fake news a v podstate obsahu v spravodajstve, takže to je taký prvý veľký disruptor. Samozrejme prináša so sebou príležitosť, že za pomoci AI môžeme natáčať veci, ktoré v živote predtým by sme nenatočili, nejaká mobilná žurnalistika a tak ďalej. Distribúcia, monetizácia, samozrejme vôbec nejaký predaj alebo inventory reklamné, ktoré z veľkej časti nás živí, tak bude úplne fungovať inak, cez nejakých kvantifikovaných agentov a tak ďalej. Otvára príležitosť zase nejakým utužovaniam vzťahov a prípadne využívanie nejakého celoskupinového ekosystému. My sme súčasťou skupiny PPF. A samozrejme interná neefektivita versus efektivita. O tom už sa veľa hovorilo, o tom nebudem úplne hovoriť. Na tej našej ceste, my sme vlastne, spomínal som, že sme s ambasadormi začali niekedy v roku 2023 na jar a vtedy tá idea bola vôbec upskillovať digitálne našu organizáciu, čiže bolo to súčasťou nejakého piliera alebo nejakých pilierov vzdelávania. Aj sme si vtedy stanovili nejaké dlhodobejšie KPI, že sme chceli proste preškolovať, chceli sme vylepšovať digitálny skillset, automatizovať procesy, ale veľmi rýchlo sme zistili, a to je jeden learning, asi ste to zistili tiež, že nejaké dlhodobé ciele v tejto hre nedávajú úplne zmysel. V podstate vtedy v tej verzii 1 sme fungovali v dvoch rovinách, čiže ako som spomínal, upskillovať organizáciu, rozširovať nové dovednosti a zároveň projektovo, čiže realizácia od nejakých quick wins až po naozaj celofiremné projekty. Možno len taký hint, a možno to už viete, ale je dôležité, keď podobnú skupinu vlastne vo firme propagujete alebo máte, tak aby tá skupina takisto fungovala pod nejakou značkou, pod nejakým brandom, aby nejako komunikačne to tá firma uchytila, aby proste boli vidieť a tá message bola jasná. No a možno pár learningov z tej našej prvej fázy. Takže samozrejme, bolo to tu spomínané, KPIs sú dôležité. Pokiaľ to bude len o tom, že tá skupina sa má každý mesiac, každé 2 týždne, každé 3 mesiace stretnúť a o niečom si pokecať, tak to bude k ničomu. Naši ambasadori už vtedy mali jasné KPIs, budú ich mať aj do budúcnosti. Rola HR, rola CEO boardu, prípadne rola IT a iných oddelení, ktoré do toho zasahujú. Takisto to bolo povedané bottom up, side up, HR up. Hej, to sú veci, ktoré nikdy fungovať nebudú, takže nakúpený proste CEO a board na takú transformáciu byť musí. My keď sme tú skupinu išli redizajnovať, tak sme sa tých ambasadorov spýtali, čo ich baví, alebo čo ich na tom vôbec motivuje, že v tej skupine chcú pôsobiť alebo pôsobili. A paradoxne neboli to peniaze,
a oni proste chcú byť pri tom. Chcú byť súčasťou tej transformácie, chcú byť súčasťou tej zmeny, chcú tam zohrávať nejakú rolu a tú zmenu drivovať. Takže pracovať cez ľudí, ktorí tieto parametre vo firme splňajú a to bude tá správna cesta. Je fajn, keď majú nejaký budget k dispozícii, či už im ho dáte, aby si ho správovali, alebo proste si nejaký budget alokujete jednak na ich vzdelávanie, pretože sa o nich musíte neustále starať a upskillovať aj ich samotných a potom aj na tie samotné projekty. Starostlivosť od ambasadorov, to som spomínal. Naši ambasadori majú a mali svoje learning curriculum, nejakú vzdelávaciu cestu, my sme do nich investovali, vzdelávali sme ich ako skupinovo, tak aj individuálne, že sa nám tam vykryštalizovali rôzne smery. A samozrejme dôležitá vec, ktorou podľa mňa, bez toho, aby ste dvíhali ruku, bojujeme všetci, a to je jasná rola a kapacita tých ambasádorov. Kapacita v zmysle, koľko ambasádor bude venovať času nad rámec svojej práce, alebo v rámci svojej práce vyčleníme nejaké percento z job description a bude to na ambassadorship. To je samozrejme ideálne, ale až po taký moment, kedy ako firma budujete nejakú AI kompetenciu alebo budujete nejaký tím a súčasťou toho tímu máte rovno FTIčka, ktoré vlastne tú adopciu zabezpečujú. No, na čo my sme prišli, alebo proste taká múdra vec, že, a zaznievalo to tu, ambassadorship priniesie skutočnú hodnotu naozaj. Ak bude napojený na stratégiu firm, spoločnosti, skupiny, firmy, bude mať jasne definované role, zodpovednosti, jasné očakávania a ciele a podiel na rozhodovaní, vrátane nejakého toho mini budžetu. My sme sa dostali do situácie, kedy, a pred tými 2 rokmi, ako som spomínal, začínali sme, skupina sa volala Digitálni ambasádori. A jedno z ich KPIs bolo šírenie AI a adopcia AI, ale pred tými 2 rokmi, 2,5 rokmi to bolo veľmi v nejakých základoch a my sme naozaj sa primárne snažili o nejaké tie digitálne dovednosti a tá doba sa absolútne odvtedy zmenila, vieme to všetci. A stáli sme pred otázkou, čo s tým. A preto sme vlastne došli k tomu, že musíme tú skupinu redizajnovať. A musíme ju redizajnovať, alebo redizajnovali sme ju aj z toho dôvodu, a tým sa dostávam do tej druhej časti, do toho upgradeu, že dnes vôbec AI agenda, AI stratégia, vrátane ambasádorov našich, AI ambasádorov, je súčasťou našej celofiremnej a celoskupinovej stratégie. Čiže dovolím si tvrdiť, že patríme do tých 9%, ktoré to už nejak majú v tej stratégii zahrnuté, čo je super. A v podstate, ako sa to roluje, my sme, ako som spomínal, súčasťou skupiny PPF, takže na úrovni PPF je nejaké všeobecné zadanie. PPF-ka samozrejme očakáva, že AI, jednotlivé entity a biznisy budú implementovať, že tam budú nejaké long-term plans, LTPčka, kde tá implementácia AI prinesie samozrejme nejaké zefektívne úspory, procesy, inovácie a tak ďalej. Takže to zadanie je také všeobecnejšie. Na úrovni CME pracujeme dneska práve s OnePagerom, takže máme 4 strategické piliere. A AI a vôbec digitálna transformácia je jeden zo 4 zase enablerov tej transformácie, tých 4 pilierov. A na úrovni nový vlastne, dá sa povedať, kopírujeme ten OnePager CME, respektíve nová už mala 4-pilierovú stratégiu pred 2 rokmi. A v podstate dnes AI je jedným z tých, alebo je ten kľúčový enabler a v podstate má tiež definovaný nejaký svoj strategický OnePager, kde my hovoríme o tom, že aplikácia AI proste nám má pomôcť v oblasti revenue, samozrejme v oblasti customer experience, zákazníckej skúsenosti a samozrejme v oblasti nákladovej. Samozrejme sa to nejako ďalej vrství, roztáva a tak ďalej na väčšie detaily, do tých detailov úplne teraz nepôjdem. A samozrejme s tým spojený redesign skupiny našich ambasádorov, ktorý prebehol tento rok. A prečo práve teraz? Jedna taká veľmi dôležitá vec, ktorá sa tiež stala, my na nové už vyše 2 rokov budujeme internú AI kompetenciu, takže máme interný AI team, ktorý vlastne už dnes počíta dosť ľudí. Primárne sme sa vždy zameriavali na tú technologickejšiu časť toho AI, čiže
Hajrovali sme data scientistov, machine learning ľudí, proste technických ľudí, ktorí alebo majú zálohu pracovať na tých modeloch, ktoré niečo predikujú a pomáhajú vlastne s nejakou technologickou transformáciou a podobne. Tento rok sme k tomu prilepili druhú nohu. Jednak teda sme si nahajrovali Head of AI pozíciu a prilepili sme k tomu enablement nohu, kde máme proste enablement manažerku, ktorá zabezpečuje spolu s nami vlastne nejaký rollout, adopciu toho AI do celej firmy, má tam k sebe nejaké ďalšie zdroje, čiže tú investíciu sme spravili a je dôležité, že za podpory generálneho riaditeľa a súčasťou tej stratégie, čo som hovoril na predchádzajúcom slide. Jeden z ďalších dôvodov, teda biznisový dopad a bezpečnosť a compliance práca s dátami je tiež dôvod, prečo sme museli prehodnotiť vlastne založenie tej skupiny. My si uvedomujeme, že čo potrebujeme. Nutne potrebujeme zrýchlenie AI adopcie a zároveň jednoznačné prepojenie na use case, čiže taký mix tej prvej fázy s tými ďalšími. Dovolím si tvrdiť, že my sme niekde na konci tej dvojky, na začiatku tej trojky, ale presne ako Dan hovoril, tá adopcia vlastne prebieha neustále. Hej? Takže to je sprievodný jav toho celého. Možno len pre info, čo nám ostáva z tých pôvodných ambasádorov, čo sa mení, tak samozrejme okrem toho, že budú primárne adoptovať alebo šíriť aj povedomie, pracovať s use casami, tak naďalej budú vzdelávať aj v základných digitálnych znalostiach, dovednostiach, pretože ťažko budete šíriť nejaké AI, pokiaľ tí ľudia nebudú mať základné digitálne dovednosti a ani tie tým si neotvoria a nebudú vedieť s nimi pracovať. HR funguje ako nejaký project manager celej tej skupiny. Intenzívne kooperuje práve s AI tímom a hovorím, to, čo je iné, je, že naozaj ten rollout tej stratégie ide priamo od generálneho riaditeľa. Nebolo to predtým tak, že by HR a nejaké ďalšie oddelenia si tam niečo na svojom piesočku hrali a nemalo to podporu. Generálny riaditeľ sa zúčastňoval meetingov, vlastne niektoré projekty sa realizovali aj pod jeho sponzorstvom a záštitou, ale teraz naozaj to má ten jasný strategický smer, ktorý je na nejakom tom one pageri a je to všetkým jasné. Zmenilo sa aj to, že naozaj AI je nosným aspektom alebo aspekt toho vôbec, prečo to robíme. Má mandát, má tú stratégiu. Má to nejakú governance, takže asi nepôjdem úplne do detailov, ale znova, v rámci tej skupiny sa nám definujú ľudia, ktorí skôr budú na tie digitálne dovednosti a bude to skôr tá vzdelávacia úloha, potom tam budú ľudia, ktorí budú vzdelávať v AI, budú tam ľudia, ktorí budú technologickejší pracovať s tými use casami. To je všetko fajn, tieto princípy kombinujeme a jeden človek môže obsahovať všetky štyri a možno tam bude proste iba jeden expert na AI a potom nejaký ten Microsoft 365 Heroes, ktorých tiež máme preškolených a tí budú proste rolovať tú 365-kovú knowledge. Takže znova len na záver, je dôležité si pri nejakom redizajne alebo vôbec dizajne takejto skupiny ujasniť, čo je ten profil, čo po tých ľuďoch budete chcieť, pretože to od nich bude niečo vyžadovať. Zároveň koľko to bude od nich vyžadovať, čo bude tá kapacita. A veľmi dôležité je what's in it for me. Čiže aby naozaj mali pocit, že sú pri tom, je to tá exkluzívna skupina ľudí, ktorých vy budete exkluzívne preškolovať, budú mať prístup k nástrojom ako prvý a podobne. Takže takto nejak my sme to poňali a pokiaľ aspoň niečo ste si v tom našli, tak som tu nerozprával po slovensky zbytočne a ukončíme to pekným motom a ďakujem vám za pozornosť.